Takže mám za sebou práve Psyche Divan Integration, bolo to predĺžený víkend v Olomouci v nádhernej chránenej oblasti. Bolo to takým zosumarizovaním, zhrnutím a spraktizovaním Psyche Basicu, Psyche Advanceu a Psyche Master nebol úplne nutný, ale je fajn, keď to človek má v rámci svojho pola znalostí, vedomostí. Prax bola naozaj intenzívna tým, že nás bolo 40, tak každý si mohol vyskúšať s rôznymi typmi ľuďmi pracovať, pretože aj klienti, keď chodia, tak sú naozaj rôzne typy, takže toto bolo fantastické na prax, aj skrz svalové testy, aj skrz rôzne limitujúce presvedčenia, ktoré boli zároveň aj inšpiráciu pre tých ostatných, že či aj oni to tak majú, alebo to tak nemajú, takže si to vedeli nahodiť. Z mojej skúsenosti som akurát natočila YouTube video, tak tam za chvíľku bude. Ahojte.